Čaute motoradiaci, vítajte pri teste inovovanej turistickej vlajkovej lode od BMW. Toto je K1600 GTL 2022. V rámci úprav na Euro 5 dosahuje GTL-ko svoj výkon 160 koní v nižších otáčkach. Je to až o tisícku menej, než mal predchodca. Teraz je to 6750 otáčok. No a krútiaci moment sa dokonca dvihol a je na hodnote 5250 otáčok, čo je naozaj celkom nízko. Je to radový 6-valec, už celkom známy. Všimni si, ako nízučko leží, naozaj je celkom ležatý a je podštvorcový. Z toho si vieš vyvodiť, že má celkom rád otáčky. A keď si k tomu pripočítame, že tu máme čisto športové rozmery obutia, sú to obidve 17-ky, vzadu je 190-ka, tak naozaj z toho vyplýva, že má rado GTL-ko celkom športovanie. My tu máme dokonca príplatkové kolesá, veľmi, veľmi pekné, tie stoja okolo 1600 eur. No a ešte v rámci tých ďalších úprav Bavorák vybavil GTL-ko tou novou, krásnou 10-palcovou farebnou prístrojovkou, ktorá má neskutočne jednoduché a intuitívne ovládanie. Alebo napríklad dozadu na zadné koleso pribudla elektronická kontrola preklzu, to znamená, že keď podraďuješ vo vysokých otáčkach, tak sa ti koleso nerozkacká. Vpredu máme nové denné svietenie alebo príplatkový LED svetlomet je naklapací, to znamená, že ti prisvecuje do zakrut, ale prisvecuje aj vtedy, ak prúdko brzdíš alebo rýchlo pridávaš, to znamená, že smerom hore alebo dole sa naklapa. No to je krása. Jednoducho GTL-ko vždy bol kozmický krížnik na putovanie celým kontinentom a neustále pri jazde na GTL-ku mám pocit, že je určené pre človeka, ktorý chodeva cez celú Európu raz mesačne na juh Španielska. No a posledná GTL-ku je akože super uvoľnený a ultraluxusný. Koniec koncov Bavorák robí turistické stroje už dlhé, dlhé 10 ročia a GTL-ko je vlajkovou loďou, čo sa týka turistických bavoráckych strojov. Takže tu je to jedna veľká báseň. Všimni si, že nohy nemáš ani veľmi zalomené, ani nejak čopracky vpredu. A tie stúpačky sú celkom vysoko. Mne sa ich nepodarilo chytiť dokonca ani na Pezinskej Babe, ani tuto v rakúskych zákrutách. A keď si k tomu pridatáš, že máš 17-palcové kolesa, obidve, vzadu je 190-ka, to znamená, že môžeš obuť akékoľvek športové gumy, len teda treba dávať pozor na tú vyššiu hmotnosť, tá je 360 kg pohotovostných, tak naozaj Bavorák má rád športovosť. Všimni si, ako leží ten 6-valec, je podštvorcový, to znamená, že má rád vysoké otáčky, za chvíľu ho naštartujem, on si celkom tak svišti. A celé toto kombo, čo som teraz vymenoval, naozaj dokáže v zákrutách aj tie odpichy, povedzme len z križovatky, to je niečo, to je aj návykové a je to niečo, ja neviem, s čím by som to porovnal, podľa mňa je to dokonca aj rýchlejšie než niektoré vyslovene športové motorky, ale poďme si to naštartovať. Počuješ sám? Super, super. A posed aj pre spolujazce je akože výsostne, výsostne luxusný. Sem si môžeš kúpiť aj také lakťové opierky, ak by bol spolujazdec nejakým spôsobom rozmaznaný. Ja som tu viezol dcerku, bolo to akože ruka hore style, ona tak jazdí, aj keď ideme v nejakom kabriolete alebo čo. Neviem si predstaviť, keď si nájde nejakého frajera, chlapec, to bude mať ťažké. Ričiatko, pozdravujem ťa. No, ale GTL-ko teda ešte raz, vlajková loď od Bavoráka, čo sa týka turistiky. Je to koncept naozaj až takého ultramoderného, futuristického križovania krajinou v absolútnom pohodlí. Ešte raz, je to topka od Bavoráku, ktorú si môžeš kúpiť na takéto aktivity, ako je diaľková turistika. A ako som spomínal v úvode, naozaj si predstavujem, že ak by som mal chodevať na juh Španielska nejak veľmi, veľmi často, ani si neviem predstaviť, že by som si zobral nejaký iný stroj než GTL-ko.
Nie je toho veľa, čo by som GTL-ku dokázal vyčítať, ale predsa len zo pár drobností som našiel. Napríklad GTL-ko sa zvykne pri vyšších rýchlostiach trošku rozvlniť. Naozaj na takých 160 alebo 180, mimochodom teda maximálka je lightovo nad 200, tak okolo týchto 160 až 180 sa zvykne ten predok zostáva taký ľahký alebo niečo a trošku pracuje a začne to byť potom také trošku menej pohodlné. Naozaj tam dozadu, ak sa oprie nejaký vietor, tak už je ten predok taký trošku nervóznejší. Inak vpredu je ten klasický bavorácky duolever a vzadu je paralever. Ďalšia vec je, ktorá nastáva zhruba nad nejakých 140 alebo tak zhruba nad 150 možno. Aerodynamicky proste vietor, ktorý pretečie ponad teba, sa dostáva takýmto okruhom od tohto operadla smerom tebe na chrbát a na prilbu. Vieš to poriešiť tak, že trošku dáš nižšie plexy, ale vtedy nastáva zaujímavý moment, že dostávaš vietor do prilby aj odpredu a aj odzadu. Naozaj toto by som možno poriešil nejakými aftermarketovými vecami, robia sa aj také plexy sem dozadu. To by sa tam naozaj zišlo, aby sa jazdcovi, ktorý ide solo, cestovalo pohodlnejšie. No a ešte ma potom prekvapili také veci, že napríklad, ak by som sa vžil do role bohatého zákazníka, ktorý si listuje v katalógu BMW a vyberá si svoju ďalšiu motorku, tak pri GTL-ku Bavorák neponúka vôbec adaptívny tempomat. Má ho napríklad RT-čko, čo je o triedu nižší stroj, alebo má ho Transcontinental, ale pri GTL-ku nie je vôbec. Akože mňa by to normálne dokázalo až uraziť a tým pádom, ak by som trval na adaptívnom tempomate, tak by som si musel kúpiť buď RT-čko, alebo Transcontinental, čo sú teda úplne rozdielne stroje, ale teda OK, je to nejaká stratégia Bavoráku, on na tom pravdepodobne mal nejaké dôvody, prečo to takto spravil. A tiež ma prekvapilo, že GTL-ko môže mať iba dva reproduktory. Podľa mňa je to trošku málo, pretože napríklad Transcontinental ich môže mať 6, ale tam dosahuješ oveľa nižšej rýchlosti a dokážeš si ten zvuk viac užiť. A toto je možno naozaj trošku málo. Ale plusy GTL-ka každopádne prevyšujú tie minusy, ktoré som vymenoval doteraz. Ak už začnem povedzme len tou prístrojovkou, krásnou, veľkou, to je niečo neskutočné. Podľa mňa každý turistický stroj by si zaslúžil takúto prístrojovku, ako má Bavorák. Alebo napríklad Quickshifter, ten pracuje neskutočne jemne. Keď si vezmeš ten obrovský motorisko, aké veľké sily v ňom pôsobia a že ten Quickshifter ti o ničom nedáva vedieť a je to akože aj na športovanie, aj na praktické využívanie v nízkych rýchlostiach v meste funguje perfektne. Krása, super, super. A to ani nespomínam tú auru, ktorú si s GTL-kom kupuješ. Jednoducho tie bavoracké znaky na boku kapotáži priťahujú pohľady ľudí na akomkoľvek parkovisku a s tým súvisí aj to nebesky dokonalé spracovanie, pretože posledné, čo chceš na motorke, s ktorou si kupuješ aj vyšší sociálny status, je nejaký lacný detail. Tu ho nenájdeš absolútne nikde. Naozaj to spracovanie je nebesky dokonalé a tí ľudia budú absolútne, absolútne hotoví z toho, čo vidia. Yeah. Cena modelu K1600 GTL začína zhruba na 28 tisícoch eurách. Tento náš kús stál 32 tisíc eur, ale sú tam napríklad aj tie spomínané kolesá, ktoré sami o sebe stoja 1600 eur. Treba však povedať, že GTL-ko z celej tejto hyperturistickej triedy vychádza, povedal by som, že asi aj najlepšie, čo sa týka pomer cena lomeno výkon. Ďalej tam máš na výber povedzme také jednoduchšie GT-čko od Bavoráku, to nemá zadný kufor, má také jednoduchšie detaily, alebo model Gran America, ktorý je dokonca drahší, ale je taký akoby klasickejší. Máš tam aj zadný kufor, ale máš napríklad iba rúrkové riadidlá a je celkovo taký naozaj klasickejšie zameraný, je určený viac pre Ameriku, to znamená také ležernejšie cestovanie. A čo nás pri Gran Amerike teda veľmi prekvapuje je, že má maximálku škrtenú na nejakých 160 km za hodinu. To je jedna z mála nevýhod Gran Ameriky. A neviem si predstaviť človeka, ktorý cestuje rýchlo a radšej by si kúpil Gran Ameriku namiesto o niečo dostupnejšieho GTL-ka. Veľmi veľká šťuka v rybníku je RT-čko. Je to jednoducho o triedu nižší stroj, dvojvalcový boxer, ktorý je však oveľa, oveľa širšie využiteľnejší než GTL-ko a zároveň stojí zhruba o 8 tisíc eur menej. A akože áno, navešaš si tam nejakú výbavu, ale stále si ušetril povedzme nejakú peťku,
a máš stroj, s ktorým dokážeš cestovať veľmi podobne ako na GTL-ku, ale jednoducho ušetril si tie prachy a zároveň ten stroj je oveľa širšie využiteľný. Je tu aj jeden konkurent mimo Bavoraku a to je svetoznámy Goldwing od Hondy. Ten sa už robí iba v DCTčkovej verzii, to znamená, že tam máš dvojspojku, nemáš spojkovú páčku a nemusíš radiť. Je to dokonca 7-stupňová prevodovka, tá radí sama za teba. Ale jednoducho Goldwing je oveľa, by som povedal, klasickejší stroj oproti GTL-ku. Je to o niečo väčší stroj a taký, ja by som povedal, že možno ťarbavejšie alebo niečo také. GTL-ko je určite športovejšie než Goldwing. Ďakujeme spoločnosti BMW Motorrad Slovenská republika, že nám GTL-ko požičali. A díkesko aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!